si nemyslíte, že ste tu naposledy, banda jedna všivová pašerácka. Ešte sa uvidíme, o to sa postaram. Julo, to hovoríš vždy. Vy máte jediné šťastie, že tu na oddelení ideme podľa pravidel. Inak by vám moje dievčatá vyrazili z huby tie klamstvá. Aj so zubami. Aké dievčatá? On tak volá svoje peste. Šoňko, jedna šeštička naviac by nebola. Ale jasné, ponúknite sa ujo, Emil. Nechaj to! Okamžite to polož. Ale už aj. A ty na koho strane si? Za koho ty kopeš už tak? Prečo ich ponúkaš? A tak keď je hladný? Pašerákov neponúkame. Ale tak je... No nehnevaj sa, tak tvoj plat ide z rozpočtu, na ktorý ja prispievam mojimi daňami, takže v zásade všetky tieto šišky sú moje. Presne tak! Nechaj to. Polícia je tu pre slušných ľudí, nie pre kriminálnikov, ako ste vy. Pre vás nemáme ani šišky, ani zľutovanie. Pozri sa, tak človek si dole sa vybehne zacvičiť pilates a zrazu je kriminálnik. Áno, áno, to je policajný štát! To človek už nemôže zabehnúť do lesu, zacvičiť pilates, lebo tak ho bude predvolaný na výsluh. O trepete, o jakom pilatese, to nebol žiadny pilates. To teda bol. Nebol. Bol. Nebol. Bol. Nebol. Bol. Pilates sa cvičí s loptou a na židenky. Vy ste boli v lese, mali ste hlinu. A to je náš špeciálny pilates, hasičský. Áno, to je takzvaný hasilates. Áno. A vôbec. Čo sa do toho staráš? Majte sa, chlapci. Julko, skoč si do lekárne, kúp si niečo na nervičky, no. Majte sa, dvojitú dávku si daj. V leso veľmi neponáhľajte. Čo je zase tak... Vy nás tu chcete roky držať kvôli pár kilám zeminy? A toto mi vysvetlíte ako. V živote som túto štipku neznámeho materiálu nevidel. Čo je to?